Čiže ahojte, mám na vás otázku. Čo je podľa vás ťažšie? Strava alebo tréningy? Dodržiavať poriadne stravu, každý deň sa pravidelne stravovať, alebo pravidelne chodiť do fitka a pravidelne chodiť cvičiť? Podľa mňa, keby som si mal vybrať iba jedno, tak by to bola strava. Prečo? Pretože s tou stravou človek je spojený stále. Od rána do večera, každý deň do konca svojho života bude spojený s tou stravou. A ďalší dôvod je ten, to si pamätám ešte, keď som začínal cvičiť, to bolo 9 rokov dozadu, vtedy som bol veľmi štíhly, chcel som nabrať nejaké tie kilá, chcel som sa zapáčiť spolužiačkam, tak som chcel začať riešiť stravu. Nevedel som vtedy, čo jesť, aké množstvo, aké potraviny, ale ten výdaj som mal vtedy zabezpečený, vtedy som robil ešte u otca na farme, som začínal cvičiť, čiže o ten tréning alebo o to cvičenie bolo postarané. Ale tá strava mi stále vrtala v hlave, že čo na ne zmeniť. No tak som začal o nej niečo študovať a začal som sa vzdelávať o nej a už to šlo, už to bolo lepšie. Ale čo sa týka tej výživy, aj keď študujem tú stravu, tak proste toľko informácií, toľko vecí mám neprebadaných, že mám čo robiť, aby som všetko zistil, ale len treba študovať ohľadom tej stravy. Ale o tom toto video nie je, toto video je o tom, aby som vám ukázal môj tréning, ako fungujem a tak ďalej, čiže ideme makať. Vítajte vo fitku, v ktorom pôsobím, dokonca v ktorom som aj začínal cvičiť. Sme v Spišskej Novej Vsi a fitko sa volá Gym for Fitness. Dnes ma čaká hrudník a chrbát, tréning z 8 cvikov a pri 2 cvikoch sa chcem dnes prekonať. Pôjdeme bench press a pôjdeme priťahy v predklone a na týchto 2 cvikoch sa chcem prekonať, takže môžeme ísť rovno na to. What we do here is go back. Takže naložím tú stovku a dnešný cieľ bude dať 6 až 8 opakovaní, tak držte mi prsty, ideme na to. Tak som rád, aj keď som nedal 8 opakovaní, dal som 6, ale minulý tréning som dal 5, čiže stalo to za to aj tak. Môj princíp tréningu je ten, aby som na každom tréningu progresívne napredoval. Či v TUT, to znamená Time Under the Tension, čiže čas po napätí počas série, že tá séria nebude trvať 30 sekúnd, ale bude trvať 35-40 sekúnd, čiže buď v tom, buď v zdvinutej váhe, alebo v počte opakovaní, ktorý som dal. Každý jeden tento bod si vyberiem pri danom cviku a snažím prekonať. Dnes som sa vlastne prekonal len opakované na benchi, teraz sa budem chcieť prekonať pri tomto cviku, že máme stiahovanie kladky na chrbát 7, takže dáme tam 72 kg a dám okolo 10 opakovaní. Takže v tomto tréningovom pláne mám to, že striedam cviky, keď idem hrudník a chrbát. Takže teraz som išiel chrbát, či hrudník, chrbát, teraz idem ďalší cvik na hrudník a takto budem striedať ďalšie cviky. Teraz idem bench press na šiknom lavičke a keďže už rozcvičený som, tak nebudem sa dávať nejakú rozcvičovaciu sériu, ale idem rovno na 1 až 2 pracovné série a fertig a idem ďalej na ďalší cvik. Tým pádom ušetrím nejaký ten čas. Čiže tento tréning bude trvať okolo 3/4 hodinky, 50 minút maximálne a ideme ďalej.
Money make the world go round. I'm trying to get a dog right now. Everybody worried about the crown big. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a peon, kind of time we on. Jump roll like the kind of take eons. Got a little buzz, it's time to go beyond. Can't look back, no time to hit rewind. Yeah, she wants to do S-class. I'm like, boo, you must ask. They pour way too much in your glass. Just move your hips like a whole up class. Get the gab, I talk that gab. Strut like up and I walk that shit. When I'm up, that's it. I'ma start living reckless. Get that bag, I'ma walk like this. Yeah, I'ma walk like this. Hit that lane, I'ma walk like this. Walk in the spot, but they all get lit. Told them on flow, let me talk my shit. Every song bang when they drop in hit. Said on the man, post stop, no miss. Over your head, next time don't slip. Play your part, better read that script. Yeah, I'ma walk like this. Yeah, I'm steady focused on money now. I'm trying to count to 100 down. That's daily, gravy pay me. M's and M's, no Slim Shady. Make account going so crazy. Still live it up when I'm over 80. Flying, I'm hotter than Hades. Middle fingers up to the ones when I hate me. Come with my vibe, then I'm up like a drought. Everybody lying for a little bit of clout. Stay making moves like I'm trying to sell a house. That's how it be when you're raised in the South. Mama always said that this money be the death of me. Money can't buy you happy, but I never seen a sad man riding a jet ski. Takže máme po tréningu, no a čo nasleduje po tréningu, čiže nejaký snack alebo nejaký rýchly cukor s bielkovinami, čiže za mňa to bol dnes proteín, izolát, no a máme tu misku ovocia, mám tam banán, mám tam jablko, mám tam slivky a ďalšie ovocie a samozrejme med. Takže dnešný tréning hodnotím tak 8 z 10, prekonal som sa pri niektorých cvikoch, ale mohlo to byť ešte aj lepšie, ale ono to tak je stále, že stále je čo vylepšovať. Dnešný tréning sa mi páčil, fakt, že tá super séria rozpažovanie s kľúkmi ma úplne rozbila, takže dúfam, že som vás inšpiroval týmto tréningom. No a dnes máme vlastne všetko. Ďakujem, že si pozrel toto video až do konca, no a nezabudni odpovedať na otázku, ktorú som ti dal na začiatku videa. No a nezabudni like, koment, odber a všetky tieto veci, ako každý hovorí, a buď dobrý. OK. Takže tak som chcel. Počkaj, lebo mi to nechce zaostriť. OK, iba takto to drž, ja to takto natočím.